Dobrý večer. Ja som vybrala taký športový slajdík, pretože tých 15 sekúnd sa mi zdá tak ako taká konfrontácia športu a umenia. Mám rada vizuálnu hru a moja prezentácia sa tak podľa toho volá. Toto je podtenisový chrbát, ktorý mám práve tu v sebe, čiže po tom tenise mi zostali takéto 4 titánové šrúbky a karbonové platničky, ale všetko zlé na niečo dobré, vyliečila som sa a nakoniec to berem, že bolo to pre mňa nejakým prínosom. Toto sú parfémy L'Oréal. Mám aj dnu Avon, akože z Avonu odvodené, keby náhodou niekto nechápal. Toto je pooperačná fáza, kedy som objavila v sebe také nejaké magické, magnetické schopnosti. Ono to naozaj funguje, toto nie je vizuálna hra, je to realita. A toto je moja dcéra, Tereza, a je po mne. Ona trošku vyrastla, ale ináč je taká istá. Pomáha mi s mnohými inštaláciami, napríklad aj túto fotografiu z cyklu Sliepka za volantom vyfotila ona. Je to vizuálna hra, pre mňa to umenie je taká, aj mi slúži na spracovávanie takých ťažkých problémov, životných situácií. Je to forma arteterapie. Tu napríklad počas autoškoly, ak som si ju robila, to je moje prvé auto, som vytvorila značku Pozor, že... No, tak dávali si asi pozor na ženy, na život, na všetko. Toto je Open Space Symposium v Lackovciach. Mám rada tieto sympózia letné, kde som vytvorila takú kaplnku ticha v prírode. To je vľavo na obrázku. Tá kaplnka ticha bola v Posede Polovníckom a smer k nej, tú cestu som naznačila takouto navigáciou s útržkami svojich odevov. Tú prácu som robila so svojou dcerou vo výške, ja neviem, niekoľkých metrov, na 1x1, na malom mieste, vadili sme sa, udobrovali sme sa, ale nakoniec to bolo pre nás úžasné. Ten princíp tej navigácie som sa snažila preniesť potom do mesta. Toto je súčasná práca, ktorú chcem spraviť počas medzicentra, pre ktoré sme sem aj dneska prišli. Chcela som vytvoriť sídliskový orientačný systém, takú nejakú navigáciu pre mestských turistov, ktorí by mali sa prechádzať nie v lese, ale proste po tom sídlisku, objavovať tam mnohé zaujímavé veci, ako sú napríklad aj tie výmeníky pre mňa. Tá navigácia mala vychádzať z tej prírody, z toho turizmu, tá typická to pasovité označenie, ale bohužiaľ nie je to možné, pretože majú to patentované, tento princíp označovania, tak som vymyslela takéto kruhové značenie, ktoré asociuje tú prírodu, ale je to vlastne, farebnosť je iná, to sú iba také návrhy, každý výmeník na košických sídliskách, ktorý je takým kultúrnym centrom, má svoju farebnosť, napríklad mávo-červená farba je farba výmeníka brigádnická a vlastne vymyslela som také, to sú iba návrhy, v podstate môže to byť malba, môže to byť nálepka, samolepiaca na mestské prvky, nielen na stromy, ale aj na lampy, pouličné prvky, na garáže, osvetlenie alebo tak. Toto je taký nejaký výsledok, ktorý sa hodlám realizovať počas tohto týždňa na medzicentre. To kruhové označenie, ktoré by malo navigovať k výmeníku. A to je posledný slajd. Možno je to tiež nejaká navigácia, je to moja PF-ka, ktorou sa s vami lúčim a prajem vám krásny zvyšok pol roka.